Na základnej škole na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici vzniklo v roku 2008 podujatie Žiak roka. Prvou absolútnou víťazkou sa stala Kristýna Žiaková. O rok neskôr to bola Radka Vozárová. Presvedčiť ste sa o tom mohli aj vo vysielaní našej relácie pred 4 rokmi. Ďalší ročník tejto ankety prebiehal počas školského roka 2010-2011. Všetci žiaci mali možnosť zúčastňovať sa popri vyučovaní viacerých vedomostných olympiád či umeleckých a športových súťaží. Na základe toho boli hodnotení. Vyhodnotenie súťaže sa uskutočnilo na Slávnostnej akadémii 28. júna 2011 v Kultúrnom dome v Žarnovici aj pred kamerou televízie Panoráma. Tašku, perá, trezúky odložím do škatuľky, nech si riadne odýchnu a nech ani nepípnu. Dámy a páni, vážení hostia, dovolte mi, aby som vás privítala na Slávnostnej akadémii Žiak roka 2010-2011. Príjemný dobrý deň. Dnes sa tu pri takejto príjemnej príležitosti stretávame už po tretí krát a aj napriek minuloročnej prestávke musím hneď v úvode skonštatovať, že rok strávený vo vynovenej budove školy stal naozaj za to. Ďalší prichádza Juraj Šturek. Opäť z prvého stupňa Jožko Štefanka. Bez kravaty jeho brat Marek Štefanka. Mirka Forgáčová. Mela Kolinková. Ešte stále máme prvý stupeň Miško Valoši. Lukáš Ríšánek. Barborka Barborová. Matúš Štefanča. Adam Adamov. Pretože ak správne používate rozum, vedomosti v ňom sú úplnou samozrejmosťou. Dámy a páni, do vedomostnej kategórie sme dnes nominovali týchto žiakov. Prvým je nominovaným sa stáva Miloš Mičík, piatacký matematický talent. Brigitka Holendová, matematička, fyzička a dokonca aj umelkyňa. Ty koho typuješ? Ja typujem Brigitu. A Miško, ty by si koho typoval? Chlapi, vidno, držia spolu. No, ako toto všetko dopadne, sa dozvieme o malú chvíľočku, dovolte mi preto, aby som sem ku mne pozvala riaditeľku našej školy, pani magisterku Gabrielu Debnárovú, ktorá nám prednesie verdikt tejto kategórie. Takže na základe veľmi úspešnej reprezentácie školy a šírenia dobrého mena nášho mesta sa víťazom o vedomostnej kategórii stáva Brigita Holendová. Takže víťazkou v tejto kategórii, ako ste mali možnosť počuť, je Brigitka Holendová. Skôr ako vám o Brigitke, čo si prezradím, všetci títo ostatní, ktorí boli nominovaní, získavajú zaujímavé ceny od našich sponzorov. Nech sa páči, môžete si sadnúť. No a dovolte mi pár slov o Brigitke. Brigitka v tomto roku končí svoje pôsobenie na tejto škole a bola neodmysliteľnou súčasťou 9. B triedy. Okrem toho, že sa dnes stala víťazkou vedomostnej kategórie, je známa širokým spektrom záujmov. Nielen vynikajúco prezentuje vlastné vedomosti v matematických a fyzikálnych olympiádach, píše aj zaujímavé slohy, maluje nápadité výkresy, dokonale ovláda basketbalovú loptu a v prípade zranenia dokáže podať odbornú zdravotníckú pomoc.
V vašej triede si ty zvíťazila úplne ako bez problémov. Takí prváci čítajú zhruba tých 30 slov za minútu. Viete si to tak, dúfam, že som dobre povedala. 30, 40, dobre. No a takí siedmaci, respektíve tí, ktorí sú najlepší, čítajú koľko? No tak ja som bola 200, či ako to bolo, neviem, už nepamätám, už bol najlepší. Barbora, mladá žena si to musí pamätať. Pridaj. Tak píše 200. Dobre si pridala. Bolo to presne 219 slov. Dostávate úlohniny predbehnúť Barborku v čítaní a v počte slov za minútu. Naozaj 219 je neuveriteľný výkon a tam treba mať takúto pavulku. A tým samozrejme vyhlásila víťaza umeleckej kategórie a samozrejme odozdala aj sošku. Vítam, pani zástupkyňa. Na základe veľmi úspešnej reprezentácie školy a šírenia dobrého mena nášho mesta sa víťazom umeleckej kategórii stáva Lenka Hozárová. Takže Lenka Hozárová je víťazkou umeleckej kategórie. Poprosím pani zástupkyňu, aby jej odostala sošku. Lenka Hozárová je žiačkou 8. A triedy a je mladšou sestrou Radky. Svoju budúcnosť vidí veľmi jasne. Chce vraj byť astrofyzičkou. Takže to bola Lenka Hozárová, krátka vizitka od nej. No a Lenka si takisto vo svojej taške odnáša sa do pier množstvo rôznych akcií a aktivít, ktoré sa uskutočňujú počas celého roka. Ktorá karate technika je tvoja najobľúbenejšia? Mara Shigeri. Mara Shigeri. Myslím, že ste rozumeli všetci. Tak ukáž, Ďuri. Však. No, sám. Dobre. Dobre, Ďuri. Teraz je Filip, že tvoja. Ďalšie japonské slovo príde. Filip, ty mi povedz, kto je tvojim karate vzorom? Christopher Pina. Christopher Pina. Tak, také meno ja som tiež ešte nepočula, ale za to bude mať doma zle. No a ešte sa spýtam tejto najmladšej karatistky. Ivanka, myslíš si, že keby si sa pustila do týchto dvoch chlapov, tak by si ich pohode zmákla svojimi karate chmatmi? Nie. Keby sme ti tuho zatlieskali? Veríš si? Takže keď si veríš, tak to je super. Toto je nádejný rybár. Tak, ktorú rybu máš najradšej, ale na tanieri, Joško? Zubač. Zubača lupíš pečeného, grillovaného, akého? Grillovaného. Grillovaného, s pečenými zemiakmi. Hej. Kedy ma pozveš? Viem. Táto odpoveď nie je správna. Poďme na to ešte raz, ktorá kolkáre je najlepšia. Ivanka Kamobiova. Ďakujem aj ostatným nominovaným. Ivanka Kamobiova je žiačkou druhej B triedy, teda je najmladšou zo všetkých detí, ktoré sa prebojovali do dnešného finále. A napriek tomu, že má len 8 rokov, aj to krehké dievčatko učarovalo jej karate. Na tréningy začala chodiť v septembri minulého roka a jej medailová bilancia je už teraz úctyhodná. Na súťaži o slovenský pohár získala druhé miesto v kata a na majstrovstvách Slovenska v kategórii žiačok od 6 do 9 rokov si vybojovala prvé miesto. Teda je úradujúcou majsterkou Slovenska vo svojej kategórii. Priatelia, nesporne prvé miesto na majstrovstvách sveta v Srbsku. Ivanka je držiteľkou 7. kru, ktorý myslím až žltý pás. Áno, a vďaka svojemu športovému nadšeniu patrí našim najúspešnejším športovým reprezentantom. Ako každé Ivanka,
Ivanka má svoje záľuby, rada bicykluje, vozí sa na kolí svojich korčuliach a svoju slovnú zásobu rozvíja riešením tajničiek, logické myslenie, lúštením hlavolamov a sudoku. Do súťaže či ankety žiak roka 2011 bolo nominovaných 45 žiakov základnej školy na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici. Na slávnostnej akadémii ich publiku v kultúrnom dome predstavila moderátorka magistra Eva Felzamová. Prostredníctvom videoprojekcie, ktorú pripravili manželia Medovičovci, sa všetci prítomní mohli dozvedieť o činnosti a aktivitách v končiacom sa školskom roku. 17 žiakov prvého stupňa a 28 žiakov druhého stupňa potom ocenili riaditeľka školy magistra Gabriela Debnárová, zástupkyne doktorka Ľubica Kasanová, magistra Miroslava Urbanová, predseda Rady rodičov Miroslav Greč a viceprimátorka inžinierka Alena Kazimírová. Vo vedomostnej kategórii to bola Brigita Holendová, v umeleckej kategórii Lenka Vozárová, v športovej kategórii ešte len druháčka Ivana Kamodijová. Najaktívnejším žiakom sa stal Adam Adamov a triedou roka kolektív 4. B triedy triednej učiteľky magistry Márie Maruniakovej. Cenu zástupkyne primátora inžinierky Aleny Kazimírovej získal Martin Štefánka, zdravotne postihnutý športovec v lukostreľbe. Žiakom roka 2011 sa stal osmak Martin Chmola za prospech, za výsledky v olympiádach zo slovenského jazyka a matematiky, za 6. miesto v krajskom kole geografickej olympiády, v súťažiach matematický klokan a cesta za poznaním žarnovického regiónu, ako aj v umeleckej kategórii hre na akordeón, v speve a v tanci. Podujatie bolo pre žiakov motiváciu k svedomitej práci a k poznaniu, že vzdelanie je bohatstvo, ktoré človeku nemôže nikto vziať. Ďakujem. Ďakujem pekne vy. Aký som hrdý, že im šéf rodičovskej rady podáva ruku. Ešte hrčí, že dostali 150 eur. Už sa prichádza aj druhá časť triedy. Lebo všetci chcú trošku z toho. Detka, ja som povedal, no ešte tak, aby všetci mali potrasené rukou, samozrejme. Ďakujeme. Ďakujem pekne, môžete sa posadiť. No a že táto trieda je naozaj triedou zaujímavou, o tom bude svedčovať aj nasledujúci príbeh. Opäť počas mesiaca marec sme mali súťaž v rámci triedy napísať príbehy, ktoré sme potom zviazali do veľkej knihy. Sú to príbehy z našej školy. Všetci sme boli dobrí, dokonca aj chlapci. Aj keď sme sa nehlásili, tak sme si neskákali do reči. No tak 2-3 razy sa to mohlo stať. Zatiaľ, čo sme sami rozprávali, pani učiteľka odišla dozadu ku skrinu. Za chvíľu sa ozvala Kaja a skríkla: Pani učiteľka, ja som sa zasekla. Pani učiteľka povedala: Kaja, nerob si žarty. Ale bola to pravda. Kaja bola zaseknutá zadkom medzi opieradlom a sedadlom svojej stoličky. Stoličky otvára. Pokúsim sa bez okuliarov. Na základe veľmi úspešnej reprezentácie školy, účasti na najväčšom počte súťaží a šírenia dobrého mena mesta, mena nášho mesta, sa víťazom v kategórii najaktívnejšieho žiaka stáva Adamko Adamov. Takže Adam Adamov je víťazom v kategórii
o najaktívnejšieho žiaka. Takisto si od nás odnáša hodnotné ceny, ktoré mu odovzdáva pani riaditeľka. Tento rok Adamovi právom patrí titul najaktívnejší žiak. Vyniká nielen počtom absolvovaných súťaží, ale aj výborným umiestnením v nich. Adam je žiakom 6. B triedy a jeho aktivita sa zúročuje takmer vo všetkých olympiádach, teda matematickej, geografickej i v olympiáde anglického jazyka. Bez problémov rieši príklady súťaží Max, Klokan a neodmietne ani Pythagoriadu. Okrem toho je Adam členom mestského futbalového klubu Žarnovica, kde aktívne hráva už 3 roky a jeho spoluhráči určite potvrdia, že dávať góly, obrať spoluhráčov o loptu a presné prihrávky patria k jeho prednostiam. Okrem futbalu mu učaroval aj tenis, dokonca má osobného trénera. Tak bolo to máme z dôvodu toho, že vlastne mám môj náplný práce aj školstvo. Nechala som si trošku poradiť pani riaditeľko základnej školy. Jej návrh, alebo teda tá myšlienka vlastne ma zaujala a dohodla som sa, že túto cenu viceprimátorky udelím žiakovi, ktorý vlastne trošku má zdravotný handicap, ale jednoducho je to šikovný chlapec a možno koľko zdravých detí sa tomu nevenuje s tým, že máme zdravé deti, ale jednoducho sa nevenujú toľkým športom alebo takému športu ako tento chlapček. Prezrať nám teda meno, komu venuješ cenu, svoju, teda cenu viceprimátorky. Je to Martinko Štefanka. Dámy a páni, Martin Štefanka sa stáva držiteľom ceny viceprimátorky. Ja som si zabudla povedať, že to je vlastne zabezná zina nášho mesta Ľubostreľbe. Zaujímavý šport a vlastne aj zvláštny na Žarnovicu, o ktorú sa dozvieme, že aké úspechy Martinko dosiahol, takže nech sa ti páči. Martin Štefanka. Na základe veľmi úspešnej reprezentácie školy, šírenia dobrého mena nášho mesta, za svoju usilovnosť, pracovitosť a vynikajúce výsledky na celkovým víťazom sa stáva a čestný titul získava Martin Chmola. Dámy a páni, Martin Chmola, prvá titul. Žiaka roka, chcem sa žiaku roka 2010-2011. A dúfam, že aj na budúci rok nás budeš čo najlepšie reprezentovať a tí súťaže, ktorí si sa zúčastnil, skončíš ešte lepšie a budeš na prvom mieste aj v krajských aj slovenských súťažiach. Ďakujeme. Martin Chmola, po predchádzajúcich dvoch ročníkoch, ktorý získal titul žiak roka a deviatačky, sa tento rok bude píšiť on 8. Letík má Martin pre sebou, že je rok na našej škole, že dnes môžeme skonštatovať, že vďaka jeho všestrannosti a skúsenosti celým jeho meno, ale aj vďaka školy objavuje na popredných priečkách nových výsledkových disciplín. No a hlavná cena. Už v 5. ročníku sa objavuje v nominácii. V 6. ročníku si odniesol víťazstvo v umeleckej kategórii a dnes získala trofej najcennejšiu. Dopomohli mu k tomu vysoké umiestnenia v geografii, úspešné riešenia matematickej olympiády, Pythagoriády, Klokana či Sezama, vynikajúce výsledky vo fyzikálnej olympiáde, zdravotníckej, chemickej i tanečnej súťaži. Martin je absolventom Detskej univerzity Komenského a výrazne vyniká aj v hre na akordeón. Je to multifunkčný žiak, ktorý je vždy ochotný a angažuje sa nielen v škole, ale aj v mimoškolských aktivitách. Jeho voľný čas, ak sa to vôbec dá nazvať voľným časom, je tiež zaujímavý. Naplnený je najmä tréningom, tanečnej kreácii, akordeónom skladieb či prípravou na olympiády a súťaže. Občas si ale sadne na bicykel a prevetrá si hlavu, alebo si pozrie dobrý film. Ako sám hovorí, je rád, že všetko stíha a že má okolo seba ľudí, ktorí ho podporujú, lebo vie, že bez nich by to nešlo. A za to tým všetkým.